Výsledky najnovšej štúdie, pozor, naznačujú, toto je zaujímavá téma, že muži majú pocit, že sú vtipnejší, aj keď to tak nie je. Pre väčšinu mužov je toto vedomie dôležité, aby vo vzťahu nemali pocit menej cennosti. Podľa autorov štúdie môžu aj ženy hýriť humorom, nemali by však partnerovi dokazovať, že sú vtipnejšie, ak chcú mať v domácnosti pohodu. Naopak, ženy, ktoré svojmu partnerovi dávajú najavo, že nie sú také zábavné ako on, majú doma spokojnejšieho partnera. Z výskumov ďalej vyplýva, že zmysel pre humor je skôr mužská vlastnosť, zatiaľ čo u mužov je zmysel pre humor jedna zo základných vlastností dobrého partnera, u žien je len jednou z vedľajších pozitívnych vlastností. To je celé, ja neviem. Tak no, samozrejme, tak... ženy sú rovnako vtipné, no. Však je strašne, napríklad... Nevieš si spomenúť, však... Ale... Ach, Bože môj, ale, to je už len vtipné. No. Mám ešte čas do konca relácie, ale táto napríklad, ale... Lasica sa tieskia. Lasicová, áno, ale... V každom prípade, no tak, však, ako neberte nám už to posledné, ako chlapom, čo nám zostalo, ten humor. Aj, napríklad ja, moja pani ma tiež zbalila pod fúkom, lebo na začiatku vzťahu sa smiala mojim vtipom. Ale aj tak, ja akože pre nás chlapov a mužov teda je ten humor dôležitý, lebo naozaj ja si pamätám, keď som bol ešte mladý, mladší by som povedal. Mladší, tak... Ja som nosil musíš mať sloniu pamäť, keď si to pamätáš. No nič, poď ďalej, nevšímaj si ho. Chobot zostal, to je hlavné. Ale kedysi, keď som bol naozaj mladší, ja som nosil odfarbené vlasy, ja nosil som aj náušnice a bol som veľmi príťažlivý pre gejov a pre LGTV. Ale... oni tvrdili vždy, že ja mám také akože posúložiteľné oči. Nechcem to vulgárne povedať, ale že posúložiteľné oči, to mi žiadna žena nikdy nepovedala. Fakt, tam som to musel vždy hrať na humor a na reči. Nikdy nepovedala, že proste, že oho. Pozri sa na mňa. Pozri sa na mňa a let's go fuck. Hey, to nikdy sa nestalo. No. Muži sú najvtipnejší vtedy, keď nemajú v úmysle vôbec žartovať. A najčastejšie sa im stáva, že sú vtipní, keď sa vyhovárajú, hoci vôbec nechcú byť vtipní. Môj muž povedal mi, že sa zoznámil, teda pozná jedného kamaráta, 30 rokov ho nevidel a ide sa s ním stretnúť. Povedal, idem vonku, o hodinku som nazad. Tak odišiel z domu, po hodinke nič, 2, 3, 4, nikde ho nebolo. Už som bola celá vydesená, že sa mu niečo stalo, že niekde omdlel. Volala som mu. Nakoniec som zistila, že telefon zvoní vo vedľajšej izbe, že si ho nechal doma. No, obtelefonovala som známych. Najhoršie veci sa mi vyjavovali pred očami. Nakoniec po niekoľkých hodinách večer prišiel a hovoril, že prepáč mi, no nehnevaj sa, zdržal som sa, lebo ten môj známy je o 2 roky starší odo mňa, takže je veľmi starý a zdržal som sa, no hrozne pomaly rozpráva. Tým zmyslom pre humor, ja by som to nedelil na mužov a ženy. Kedysi sa hovoril tiež taký vtip, že policajné vtipy sa už môžu rozprávať, lebo na prezídiu policajného zboru rozhodli, keď si všetky vypočuli, že sú prakticky všetky nezrozumiteľné. No ale mám jeden skutočný zážitok. Zhodou okolností to bola kolegyňa, herečka, meno samozrejme nepoviem. Vtedy som práve nakrúcal ten film Dobrý holuby se vracejí a počul som tam pekný vtip, tak v maskérni nás tam sedelo asi 10, vrátane kolegyň, kolegovia. Menšík mi povedal taký pekný vtip, Vianoce sa blížili, Vianoce, áno. Tak on je taký, že kapra na škótsky spôsob. Poznáte? Nie, nepoznáme. No, kapra vykostiť a meso predať.
Tak som zasmiali, samozrejme, títo. Keď smiech doznel asi 4 sekundy a jedna kolegyňa sa ozvala, sa líčila. A ďalej, Milanko? Takže nájdu sa. No. Čo sa ja smejem, teraz neviem. Ale ja musím povedať, že ja súhlasím s týmto, lebo mám skúsenosť, ktorá to potvrdzuje úplne, že to tak asi bude, lebo ja som rád tak, sme sa ráno s manželkou, sme raňakovali a tak stala reč, tak som tak začal a tak zvyčnem občas akože podpichol, hovorím, že Zlati, že čo sa ti na mne najviac ľúbi, že moja sexy postavička, alebo môj prenikavý pohľad akože zvodný, alebo... Vlasy. Alebo... Alebo hovorím, moja prirodzená charizma a šarm, tak ma na chvíľu pozerala, tak jedla hovorí, vieš čo, Zlatko, asi fakt ten zmysel pre humor.